Ahojte, sme tu po 2 týždňoch späť a dneska máme super posilovú Danku z redakcie. Čaute. Takže ešte raz čaute. Dnes som sa teda pridala ku kolegyňam, aby sme vám predstavili ďalšie knihy, ktoré pripravujeme, alebo sú už nebodaj aj na svete. A začnem tou, ktorá sa dostane do knihkupectiev začiatkom marca. Autora nemusíme nejako špeciálne predstavovať, Patrick Ness. Kniha teda bude mať inú obálku, ako vidíte tu. A hovorím konkrétne o druhej časti trilógie Nespútaný chaos a teda Nájdi odpoveď, tak sa bude volať. No, ak ste už čítali niečo od Patrika Nessa, tak viete, že on čitateľom nič neuľahčuje, ani čo sa týka zvoleného jazyka, ale ani príbehu, samotného príbehu, a táto kniha alebo celá trilógia je to krásnym príkladom. Ak ste si teda už v jednotke zvykli na to, že rozprávač Todd hovorí tak, ako hovorí, a je to také zvláštne, použiaľ zvláštne slova, tak v tejto dvojke sa vlastne pridáva ako rozprávačka Biela, ktorá hovorí pekne spisovne, a Todd, keďže už prišiel do interakcie s viacerými ľuďmi, tak už sa tiež trošku chudáček učlovečil, ale vo vypetých situáciách mu to zase ide. No a o tie nebude núdza, a keď už teda hovoríme, že keď som už povedala, že Patrick Ness nič neuľahčuje, tak v tomto prípade sú naozaj v tejto knihe sú opäť scény, pri ktorých som odvracala zrak, ale to mi moc teda nepomohlo, musela som čítať ďalej. A ak ste nejako prežili to, čo spravil jednej z postav v jednotke, čo teda autorovi tak skoro neodpustím, tak tu sa tiež pripravte na dosť silné scény, kde ja osobne neznášam, keď sa ubližuje nemým tváram, aj keď tu je to také relatívne, či je o naozaj neme tváre, a viac už neprezradím. Toľko Nájdi odpoveď. Už. O tomto sme rozprávali naposledy. Zázraky padlých svätých. Už to máme aj v slovenčine. Môžete si to zohnať, už to môže byť vlastne na ceste k vám. A keď si pamätáte, je to o rodine, ktorá vie robiť zázraky. A nie je to len o tých, komu sa tie zázraky plnia a komu sa plnia želania, ale je to hlavne o tej rodine. A predstavte si, aké by to bolo, keby ste mohli hoci komu splniť hociaké želanie, ale nemohli by ste do toho zasahovať. Takže o tom ja sú to. Takže ďalšou sériou, ktorú sme ešte asi veľmi nepredstavovali, a to aj z dôvodu toho, že vychádza v českom slovarte, v českom buklabe, je Sedmi ríši v troskách. Prvú knižku Sílu ohne už máme vonku dlhšie, asi myslím, že od decembra alebo tak. A teraz chystáme pokračovanie, čo bude Síla stínu. Bude modrá. A ak ju mám niečomu pripodobniť túto sériu, tak určite K trónu zo skla. Je tam hlavná hrdinka, ktorá je veľmi BTS. A sú tam aj nejaké love storky a je to strašne akčné, strašne super. Takže nebojte sa češtiny a prečítajte si ju. Takže ďalšia kniha, a táto už teda aj vyšla reálne, takže myslím, že čoskoro aj vo vašich knihkupectvách budem k máni. Tu, kde bývam, túto knihu sme vybrali hlavne kvôli veľmi originálnej téme, lebo v rámci Young Adult téma bezdomovectva, aspoň ja som nenašla inú knihu s podobnou témou, a treba povedať, že okrem bezdomovectva sa tam rieši aj domáce násilie, veci s tým spojené, ale nejde v žiadnom prípade o nejakú šialne depresívnu knihu. Hlavná hrdinka, ktorá je zároveň rozprávačkou príbehu, nie je žiadne chuďatko, ktoré by sa tam lutovalo, také hrdinky nechceme. Uplakané nie, ona je teda aj tým životom, ktorý vedie, je celkom vďaka tomu drsná. Jazyk má nevyberaný, ale určite sa tam nadáva menej ako v ktoromkoľvek predstavení v Národnom divadle, takže bez obav. A ak vám ten formát, alebo nebodaj typ obálky pripomína niečo, tak naozaj ide o ďalší prírastok do už, dá sa povedať, našej edície. Tieto knihy v predošlosti možno niektoré čítali, možno nie. A spája ich, okrem podobných obálok, to, že v podstate ide o realistické príbehy do súčasnosti. Vždy teda hrdinovia sú mladí ľudia hodení do tohto sveta, ktorí sa s väčšími či menšími problémami potýkajú, a občas ide aj o banality, občas, ako viete, ak ste to čítali niečo z toho, tak sú to
závažnejšie problémy, ale stredná škola dokáže byť peklo sama o sebe, čo si budeme hovoriť, ale ono sa to zlepší, sľubujem. Toto možno niektorí poznáte. Sú to nástroje smrteľníkov. Toto sú prvé tri knižky. Tu by malo byť ešte ďalšie tri, takže si predstavte takých imaginárnych 6, ktoré držím. A plánujeme všetkých 6 vydať do júna. Všetky s novými obálkami. Takže tí, ktorí ste to už začali čítať, tak sa máte na čo tešiť. A tí, čo ste to ešte nezačali čítať, tak je to veľmi dobrá saga. Veľmi dobre skonštruovaný fantastický svet od Cassandry Clare, keď to nepoznáte. A ak máte radi fantasy, kde sa na každom kroku zmení dej a na každom kroku neviete, čo sa bude diať ďalej a myslíte si, že už viete, čo sa bude diať, ale potom aj tak zistíte, že nie. Je to pre vás. Táto rozsomilá kôpka, ktorú držím v rukách, je jedna z korektúr nášho katalógu. Jedna z korektúr. Sú to viaceré zásahy viacerých redaktorov. No a teda tým oznámim, že čoskoro budeme mať nový katalóg nadúpaný veľa titulmi v Young Adulte aj v ostatnej našej produkcii. Máte sa na čo tešiť, bude krásnučky a bude niekedy od prvej polky marca kníhkupectva a všade, kde sa predávajú dobré knižky. Vyhľadá to do vzduchu!